Dobrý deň, ďakujem, že sa mňa prosíte. Ja prvý raz na tej konferencii. Celkom mi bola milo prekvapená, keď mňa pozvali na tú konferenciu a vyznám sa, že to 20. ročník, ktorý sa zve, že 20. stríča národnostných menšín. Organizuje tú konferenciu Dým národnostných menšín v Prazi, doviedna s magistrátom hlavného mesta Prahy i s Národným muzeom. Tak za to, že už теперь robil v našem Slováckém národným múzeu, Múzeu rusinskej kultúry v Piaši, tak za to môže sa na ne obrnuli. No, bola taká nespodívaná, že mám tu prejти, no a sa vám, jak slúchala druhé referáto, druhé toto vystúplenia, tak si uvedomila, že mluví si ľudí o postavení národnostných menšín tu v Čechách, v Českej republice. No a ja im referovala o postavení rusinskej národnostnej menšiny na Slovákii, za to, že im sama v roku 2015 robila také doslíďovania sociologičné a toto moje sociologičné doslíďovania sa dotuľalo silnej asimilácii Rusinov na Slovákii s majoritou slováckou. Moje tak všelijaké zaključenia, ktoré z toho vychodia, sú napríklad také okrem inčoho. Mám 384 respondentov v tým svojim doslíďovaniu. Vychodila z toho, že na Slovákii sa v 2011 roce prihlásilo 34 000 ľudí ku rusinskej menšini, ale veca jak 55 000 ku rusinskému materinskému jazyku. A teper stojí vopros. Keď 55 000 ľudí povedalo, že ich materinský jazyk je rusinský, tak čom sa všetkých 55 000 ľudí neprihlásilo ku rusinskej menšini? To je jeden veľký vopros. A druhý vopros, ktorý stojí pred našou generáciou, mojou, vašou, može, jak to vlastne my s našimi deťmi besedujeme, keď naše deti už pomále prestali besedovať na Slováky po rusínsky. No i ja zistila, a to je bardzo vážne zaključenie z môjho doslíďovania, že z tých 384 respondentov 84% beseduje doma s rodičami po rusínsky, 84%. Ale my sa prosili, to je bardzo vážne povistiť tak samo, že my sa prosili len Rusinov. Všetkých tých 384 respondentov sme si vyberali len z Rusinov. To bol zámerný, kvotný, sociologičný výber. Že by sme sa, no našto by sme sa mali prosiť tí Slováky, jaká je identita ich rusínska, to proste by nemalo zmyslu. No i z tých 384 Rusinov, ktorí žili v rusinských selách, mali rusinských rodičov, rusinských starých rodičov, nám odpovedalo 62%, že majú rusinskú národnosť. Alebo 62% sa ich hlásilo ku grekokatolíckej cerkvi, 30% ku pravoslavnej. No ale 84% z nich doma beseduje s rodičami po rusinsky. Ale z tých samých 384 respondentov už len 41% beseduje so svojimi deťmi po rusinsky. A tak im vlastne zistila, že za 3 generácií v polovení oblasti rusinských besedujú naše Rusiny so svojimi deťmi po rusinsky. Za 3 generácie sa z poloviny po slovenskému povedať domácnosti, z tých domov, z kvarteliv, z tých oblastí rusinských vytratil rusinský jazyk. No a už keď nebesedujeme po rusinsky našimi deťmi, tak to už bude druhý. No i tak takého jednoho respondenta sme mali, bojem sa, dávala i zakrytý, odkrytý vopros. Zakrytý vopros značil, že len kružkovali odpovedi, ktoré ja dala dopredu. Ale otvorený, odkrytý vopros bol to, že mali mi definične odpovedati što si mno думають osobi, či sú horda Rusine, či ne sú hordama Rusinami. No, už vám poviem, že taká jedna tretia časť tých respondentov napísali, že sa handlia za to, že sú Rusiny. Handlia sa za to, že znajú po rusinsky besedovati. A ich argument, že ono ne sú Rusiny, bol toto. Ja mám svojich rodičov, všetko, i mater, i mi ňaňko je Rusin, ale ja žijú na Slováky, tá im Slovák, alebo Slováčka. No a jeden taký molodý kamiončan, z kamionka molodý respondent, chlopec to bol, napísal, že moji všetky predkové besedujú po rusinsky, sú Rusiny. My otec je Rusin, beseduje po rusinsky, moja mama je Rusinka, beseduje po rusinsky. Didové babel samoslovo besedujú tiež len po rusinsky. Ale so mnou všetky besedovali len po slovácky. Tak sme nevychovali Slováka. Tak čo im, bo ja sa prosila na materinský jazyk, jaký je váš materinský jazyk? Pre taký so mnou všetko, doma besedujú po slovensky. Tak jaký je mi materinský jazyk? No tá slovácky je. Takže všetko sú Rusiny doma, ale sme nevychovali Slováka. To molodý človek povie. A to ja povila z takej závery, zrobila z toho, že to je odpovednosť nás rodičov, že my zo svojich detí vychováme vlastne Slováky. A to bolo jedno také zaključenie, no a to tá asimilácia, že je silná, ja takú hypotézu vyslovila na začiatku svojho doslíďovania a ja povedala, že to tá asimilácia prebieha na 3 úrovniach. Keď si predstavíme, že tu na Slováky, naši ľudia žili väčšinou v svojich selách. Žili v selách, ale i v mestách, napríklad medzi Lábivci, alebo tak jak Užhorod, alebo Mukačevo, to sú mesta.
Ale vlastne među sebou sa srečali len Rusini. Keď pište tak kde ku majoritita na torf predali svoje telja, abo paca, a tam paru slov šmarele s tom sotakom sneni, alebo ja znam šarišanom, zemplečanom, ale väčšinu svojho života prežili svojim sebi. A sve bi se dali po rusinske. Ja keď bola mala, a jem ročnik 59, zo mnou nechto zvali, vodka moja mamka pochodila, to už selo toto rusinske neexistuje, prohať starina, abo v Osarni, vodka mi otec pochodil, nechto nikda zo mnou nepsal inakšie len po rusinsku. A keď im v roce 2010 zakladovala stranu Naš kraj, partiu Naš kraj, chodila po selách, všetkých selách rusinských, Zneňským, Labirským, Pomenským okrese a prosila sa, kde majete, ja znam cirkov, kde majete sivský úrad. Молодо ľudia len po slovenskému odpovedali. V školách vidžu stará baba s didom, so svojou detinkou, so svojím vnúkom, vnúčkom len po slovensky vysvedie. Takže toto sa zmenilo za 3 generácií. A je to bardzo vážne také memento pro nás, že by sme nezabávali, že treba s deťmi vysvetliť po rusinsky, bo toto je naša identita, bo náš jazyk je naša identita. No a druhá úroveň asimilácie bola to taký, generácia mojich rodičov prišli do mis študovati. Išli do škol, v školách študovali, alebo po ukrajinsky ešte, pravda, alebo po slovensky. Ale zistali v tých místach mali robotu, no a na Slovensku by stali len po slovensky v roboti, začali sa hanbiti na verejnosti, by stali po rusinsky, vzali si abo Slováka, abo Slováčku, ja sama mám muža Slováka, no i začali doma by stali po slovácky. To je druhá úroveň tej asimilácie podľa mene, keď prišli do míst, do škol za robotou i poženili, oddávali sa za Slováky, za Slováčka. A tretia úroveň asimilácie to také, tu v zmiešaných manželstvách rodič môže byť Rusnák a Slováčka, alebo obidvoje Rusnáce, alebo Slovák a Rusnáčka, ale so svojimi deťmi vysvetliť po slovácky. A toto je tretia úroveň asimilácie, keď svoje deti sme nenaučili po rusinsky. Takže o tým bolo moje dosľiďovania. No im šipovila jedno im vyslovila. Ja im tu prišla i zo Slováky a ja robila dosľiďovania sociologičné analýzu spravovania sa Rusinov na Slovákii. Jeden rozdiel medzi Rusinami na Slovákii a Rusinami v Čechii je to, že my na Slovákii sme autochtónne žiteľstvo toj teritórii slováckej. Ja pochodzу z Priašivského kraja, tá Priašivská Rus je teritória, ktoré tam žili naši predkové, nelen možno 14. 15. storočia, ale my v našom muzeju máme dokument, ktorý sa našol v Stružnici, to je selo, ktoré dneska neexistuje pro Starinskú hať, ale tam našol etnograf Paňkevič, tak skôr zabalenú Bibliu, vzali to do Prahy, bo tu v Prahe, z Akadémie nauk Česko išiel, tam do Stružnici robiť etnografičné dosľiďovania, robili dosľiďovania toho dokumentu, zistili, že to dokument bol písaný v staroslovenském jazyku v 10. 11. storočiu. A to sa našlo v seli Stružnica. To znači, že naše predkové sú môže na teritórii dnešnej Slováky od 10. 11. storočia. Ale v Čechii, keď sú Rusiny, o ktorých možno tiež bovali by sa Rusiny v Čechách, tak oni sú tu ľudia, ktorí migrovali sú Slováky za robotu, za školu a zistali tu. To je to rozdiel medzi nami. Ale dúfam si, že toto podobné je, že keď majú Čecha muža, alebo zistali tu, chodili do školy, tak samo ono by si so svojimi deťmi môžu po česky, jak na doma by si na Slováky po slovácky. Tak o tým všetkým bolo moje vystúplenie. Najvážnejšie, čo sa stalo nám, že v 91. roci my sme odrazu zajsť mohli v spisovaniu žiteľov, to spisovaním národa, tak sa to písalo pod tým spisovaním žiteľov kvarteľových domiv, sme prvý raz po 40 rokoch mohli napísať si rusinskú národnosť. To 40 rokov nebolo. Bo my sme boli zakázané bar sofistikovanou. Nebol taký dekret, napríklad Čechoslováky, že zakázajú rusinskú národnostnú menšinu. Ale od 1951 roku do 1981 roku, to znači od 51., 61., 71., 81., 40 rokov, za 40 ročia sme si nemohli napísať do toho hárku štítacov, že sme Rusine. Tak nás zakázali, že nás jednoducho vygumovali z tých štítacích hárkov. No a odrazu sme mohli sa prihlosiť. A to tak samo im tu by sa dalo, to je tiež moja analýza, že ja porovnávam túto výsledku zrachovania z tých rokov 91, 21, 2011. Poslední výsledky ešte nie sú známe z toho 21. roku. No môžem vám povedať, že v 91. roce sa prihlosilo ako Rusinám 17 000 Rusinov, v 2001. 24 000 dašo a v 2011. 34 000 dašo. Ja možno to nie je veľa, že od 10 000 abo ja neviem, koľko roste toto číslo Rusinov na Slovákii. A ono ne znači to, že sa nás tu vece rodiť. Znači to len toto, že z holu sme dvihli, už sa nebojíme poistiť, že sme Rusine a usvedomujeme si, aké to je vážne pre našu kultúru, že by náš štát nám dával peniaze našu kultúru, čím nás väčšie bude, tým nám väčšie peniaze dať. Ale vse hovorí, že tých 55 000 môže byť nás minimálno malo byť, keď materinský jazyk deklarujú, že je rusinský 55 000 v 2011 roci. Ale je інший мій odhad, koľko nás v podstate je na Slovákii,
takých je, ku grekokatolíckej víry sa na Slovákii hlási okolo 200 000 ľudí a ku pravoslavnej víry okolo 46 000 ľudí. Do Viedna sa ku grekokatolíckej i ku pravoslavnej víry na Slovákii hlási 250 000 ľudí. Veľa sel grekokatolíckých je celkom poslovenčené. Už tam ne najdete najstarších ľudí, čo by ste pamätali, dokonca je Ruska na Oveskolo priašla. Keď názvu aj Ruska založili, naši predkové Rusine. Ale nikto tam neskôr po rusínske, nikto. Ale grekokatolícku cirkev tam majú. Ale aj tak odhadujú, že keď je toľko ľudí, ktorí vyznávajú víru východného obriadu, tak to predsa je cirkev Rusíniu na Slovákii. Tak ja odhadujem na Slovákii, že je reálno okolo 200 000 Rusíniu, ale holosi sa 34 000. To alebo 55 000 vyhološuje alebo deklaruje, že ich materinský jazyk je rusínsky. To znači, že je to veľká zadáča pro rusínske organizácii, že by všetko pro to robili, že by to ľudia, ktorí sú Rusínami, len sa hambľať, povisti, alebo si to neusvedomili, aké to je vážne povisti, že jem Rusín i do toho hárku, že by si to fakt usvedomili i že by si písali tam rusínsku národnosť v budúčim spisovaniu žitelí na Slovákii. Ja by si chutila povisti jedno moje také želanie veľké, ja by si bar želala, bar bom žočila vám Rusínam na Podkarpaťu, bo znajeme, že vás je najväčšie. Tam je odhadom vás je može 700 000, može vece. No i je samo sobou, že je už tendencija ku ukrajinizaciji. Tak jak my asimilujeme s majoritnými národami, je prosto naša tragédia, alebo náš može zahrbeť v budúcnosti, uvedeme, jak to bude. Ja znám, že v Poľsku Lemkové svoju tragičnú históriu prežili, ale polonizujú sa ich deti. Naše deti sa slovakizujú, vaše deti sa ukrajinizujú. Ale žeču vám, zo srdca vám žeču, že by ste predsa len raz dožili sa to, i my záme, že by sme sa dožili všetky Rusiny v Európe, aj ľudia, ktorí demokratično думають, že by vás ukrajinská vláda priznala jak samostatnú menšinu.